Predsednička poslaneckého klubu SaS Zuzana Zemanová bola dnes na veľmi dlhom rokovaní branobezpečnostného výboru Národnej rady. Témou bola smrť a vyšetrovanie smrti bývalého policajného prezidenta Milana Lučanského. Anka, povedz nám niečo o tom najprv, prečo tento výbor bol tak narýchlo zvolaný a kto na ňom všetko bol? Bol zvolaný na podnet opozičných poslancov, ale dá sa povedať, že myslím si, že sme boli v plnej zostave a boli na ňo prizvaný generálny prokurátor, pán Žilinka, ktorý asi dobre 2 hodiny tam s nami určite sedel. A taktiež bola prizvaná pani ministerka Kolíková so zástupcami zboru justičnej väzenskej stráže. Prišiel aj pán generál Ivan, ktorý končí koncom januára, aj riaditeľ vlastne väznice v Prešove. Na čo rokuje aj parlament, aj komisia vyšetrovacia, kde sú takisto aj politici? To sa viacerí ľudia pýtajú. Určite bolo toto tiež predmetom debaty, ale sú to úplne dve rozdielne komisie alebo útvary. Výbor pre obranu a bezpečnosť, tzv. Ten branno-bezpečnostný výbor, je zložený zo zákona a sú tam zástupcovia všetkých parlamentných strán. Prišli aj ďalší poslanci, predseda parlamentu, aj podpredsedovia parlamentu, náš Milan Lavrenčík, ale Juraj Šeliga a ďalší poslanci, ktorí mali záujem sa pýtať. A ako prvý bol pán generálny prokurátor Žilinka, ktorý nás informoval o krokoch, ktoré robí prokurátora. Musím povedať, že naozaj zo všetkých strán, aj zo strany opozície, ale aj samozrejme koalície, bolo jednoznačne snaha, že aby sa to všetko objektívne vyšetrilo. Bol prítomný na tej prvej časti aj zástupca rodiny pána Lučanského. Majú za svojho takého zástupcu advokáta Radačovského. A v podstate zaujímavé bolo, že záverom tej prvej časti chcel pán Radačovský informovať členov výboru o tom, že existuje nejaký list, ktorý písal pán Lučanský svojej rodine. O tomto liste nevedel ani generálny prokurátor. Oni sa následne teda aj pýtali, že akým spôsobom takýto list mohol dostať na verejnosť, tak tie možnosti sú rôzne. Buď bol zaistený v rámci miesta činu a osobných vecí, ktoré boli v samotnej miestnosti, to znamená nejaký list, ktorý nebol odoslaný. Buď to mohol byť list, ktorý odišiel mimo toho kontrolnej cenzúry kolečka cez obhajcov pána Lučanského. Alebo teda je zadokumentovaný v spise a pán Radačovský ako zástupca rodiny možno nahliadol do spisu. Čiže ani pán generálny prokurátor nevedel teda, akým spôsobom sa takýto nejaký dôkazný materiál mohol ocitnúť v jeho rukách. Je nepríjemné, že to vlastne pridáva len ďalší otáznik k tým mnohým, ktoré už so smrťou bývalého policajného prezidenta vyvstali. Predpokladám ale, že je to list, keď je určený pre rodinu, že s jeho obsahom nebude snáď verejnosť upovedomená. Tak určite to je, ak je to súčasťou vyšetrovacieho spisu, tak asi o tom verejnosť nebude upovedomená, čo rodina zverejní alebo nie, tak to je skutočne na nich. Ale musím povedať, že všetky odpovede, ktoré sme dostali na množstvo otázok a detailov, tak ja si myslím, že tie pochybnosti alebo tie všelijaké špekulácie o tom, že sa smrť stala nejakým cudzím závidením, myslím si, že toto pre mňa aspoň je dostatočne v tejto chvíli, nemám pochybnosti o tom, že došlo teda spáchanie dokonanej samovražde, aspoň z tých informácií, ktoré som mala. Pani ministerka nám dala k dispozícii množstvo dokumentov, záznamov o činnosti, záznamov o vlastne, dá sa povedať, kontrolách na celé, ako aj pohybu pána Lučanského od prvého dňa nástupu až do toho 29., kedy
V ten deň, čo bolo pre mňa teda zaujímavé z tých záznamov činnosti, mal pohovor ešte aj s psychologom, aj s lekárkou do poludnejších hodinách a dá sa povedať, že 3 hodiny na to sa stal tento pokus o samovraždu, ktorý v konečnom dôsledku dopadol úmrtím. Vyšetrovanie ešte nie je ukončené, a takže vy ste pracovali len s nejakou časťou informácií. Ako to je s mlčanlivosťou? Vy veľmi podobne asi ako vyšetrovatelia, ako tá predošlá komisia, nemôžete informovať úplne o všetkom. Ani myslím, že nemáme žiadne nejaké informácie, o ktoré by bolo ako predmetom, že sme viazaní nejakou mlčanlivosťou. Ja som len členkou výboru, nie som členkou tej komisie, ktorú zriadila pani ministerka na nejaké prešetrovanie krokov, najmä teda justičnej stráže, či nedošlo zo strany justícia a ministerstva spravodlivosti nejakým pochybeniam. Pretože čo sa týka samotného prešetrovania, či sa stal nejaký trestný čin zabitia alebo poškodenia zodpovednosti alebo práce verejného činiteľa, čo sa strany justične zbrane, tam dochádza, sú vlastne otvorené 4 trestné konania vo veci. O tom nás informoval pán prokurátor, ktorí v podstate prešetrujú tú najhoršiu variantu, čiže idú trestný čin zabitia, aby sa aj vlastne vylúčila tá alternatíva, o ktorej sa hovorí, že teda mohlo dôjsť k nejakému ďalšiemu zavineniu. To znamená, informácie, ktoré mám, síce výbor bol neverejný, mali sme odložené mobily, ale tie informácie, ktoré nám dala pani ministerka, boli v podstate anonymizované v tých častiach, ktoré by sme nemali vedieť. Nehovorím, že by sa patrilo teraz, aby som ich niekde publikovala, ale nie som viazaná mlčanlivosťou, aby som nemohla hovoriť o tých veciach, ktoré sme sa na výbore o nich rozprávali. Teraz je jedna z najdôležitejších vecí asi čeliť rôznym dezinformáciám, dohadom a otázkam a takým čo by keby a možno a všelijakým vývodom, ktoré zrazu národ kriminalistov okamžite z prvej má. A to bude asi aj vaša úloha, tých, ktorí ste na tom výbore sedeli, vyzývať na trpezlivosť a naozaj korektné uzatvorenie celej tejto kauzy. Myslím si, že áno, že naozaj tá snaha aj zo strany rodiny, zástupca pán Radačovský, ale aj opozícia, ako aj všetci, v podstate sme hovorili o tom, že je snaha objektívne prešetriť tieto veci a uzavrieť ich tak, aby nedošlo žiadnym konšpiráciám. A keď došlo k nejakým pochybeniam, ktoré mohlo dôjsť, hoci nemuseli súvisieť so samotným teda skutkom smrťou pána Lučanského, ale mohlo dôjsť nejakým pochybeniam tak, aby boli vyvedené prípadne nejaké dôsledky. Ale z toho, ako vysvetľovali jednotlivé kroky aj generál Ivan, aj riaditeľ väzenskej stráže v ústavu Prešove, tak myslím, že naozaj majú zdokumentované v maximálnej miere všetko tak a vediac o tom, že kto bol ich, akej pozícii bol vo väzbe pán Lučanský, tak myslím si, že aj tie kroky, ktoré robili voči nemu, možno trošku aj nadštandardne, lebo nemal nie všetky práva, ktoré mohol mať, napríklad sa o ne požadoval, tak už aj taký detail, ako aby mohol mať televízor cez sviatky na izbe, tak to bol taký, možno taký ten ľudský detail, kde sami iniciatívne vlastne navrhli obhajcovi, aby tie veci proaktívne riešil. Čiže čo sa týka aj prepravy na ošetrenie toho prvého zranenia, ktoré mal, tak išla s ním vlastne aj lekárka, čo tiež nie je akože bežné. Takže naozaj vedia o to, že kto je ich väzeň, ktorý bol vlastne v kolúznej väzbe, tak si uvedomovali, že naozaj sú ostro sledované tieto každý jeden ich úkon a myslím si, že robili maximálnej opozretnosti a tak, ako im prikazuje právo a zákon. Ďakujem veľmi pekne za informácie. A ja ďakujem, pekný večer.